tento šiestý webinár, a ak ste teda boli na prvých piatich, tak sme riešili rôzne veci ohľadom Google Business Profile, aj také, čo zaujímajú možno že viacej začiatočníkov, aj také, čo zaujímajú firmy, ktoré majú viacero kamenných prevádzok. A dneska budeme riešiť takú vec, ktorú som popravde nevidel ešte nikde spracovanú ohľadom Google Business Profile. A teda budeme sa baviť o tom, ako môžete sa vyhnúť takým nepríjemným problémom, ako môžete napríklad ochrániť svoju značku v lokálnom vyhľadávaní, ako sú mapy Google, lokálne výsledky v organike a podobne, ako sa môžete dozvedieť o každej zmienke, o vašej značke v tomto lokálnom vyhľadávaní. Takisto sa pozrieme na to, ako zabezpečíte vaše Google Business profily pred neoprávneným získaním prístupu nejakou inou osobou, ukážeme aj konkrétne príklady, alebo ako zabezpečiť to, aby ste nestratili prístup, keď vám nejaký zamestnanec odíde, čo som teda zažil ja vo svojej práci nespočetne veľakrát, že firma by aj mala prístup do Google Business profilov, ale mal to nejaký človek, ktorý tam už nepracuje a založil to samozrejme v dobrej viere, ale keď odchádzal, tak to nebolo v nejakom checkliste, čo má odovzdať a zobral si to so sebou. Tak isto sa pozrieme na to, ako by ste mohli riešiť nejaké bezpečnostné incidenty, a čo robiť, ak váš profil je napadnutý alebo zneužitý, ako monitorovať podozrivú aktivitu a ako ju detekovať v Google Business Profile. A pozrieme sa na nejaké najdôležitejšie nastavenia a takisto si ukážeme, ako by mala vyzerať ideálne hierarchia prístupov v Google Business Profile. Ak sa chcete niečo spýtať, tak neváhajte, vaše otázky budete môcť písať cez Slido, za chvíľu vám zdieľam vám vlastne Slido, kde môžete tieto otázky písať. Predošlý webinár nájdete v tomto linku na YouTube. Webinár nahrávame, prezentáciu dostanete, keby ste sa chceli niečo spýtať, tak ako som vravel, môžete na to použiť Slido a tí z vás, ktorí na tieto webináre chodíte pravidelne, tak viete, že sme tu vždycky dvaja a už posledný, neviem, či dva alebo trikrát sme boli obidvaja spolu aj naživo. Zatiaľ teda vždycky bolo na Slovensku v priestoroch Basa Digital. Zdenek sa unúval aj tentokrát prísť k nám z relatívne veľkej diaľky. A teda krátko o ňom, Zdenek Horák je najväčší znalec Google Map, akého poznám, on sám seba nazýva, že je alchymista a je veľký nadšenec do Google Map. Takmer o ničom inom sa spolu nevieme rozprávať, lebo on vždy príde s nejakým príkladom. Keby ste sa s tým chceli prepojiť, tak sa to dá cez LinkedIn, alebo nájdete jeho profil na YouTube, alebo na Google Page. Zdeněk, tak čo máš o nové od našho posledného setkání? Co mám posledního od našeho setkání? No, velkou novinku, že vlastně potom, co jsme se bavili a dělali jsme webinář na recenze, tak vlastně Google udělal velkou změnu asi týden na to, že vlastně změnil politiku a zacházení a jak ukazovat, že jsou falešní recenze na daném profilu. A já jsem to v našem článku, který jsem napsal, nazval jako Banner Hubby. A vlastně Google zobrazuje vlastně takovou hlášku, kde vám říká, že na daném profilu byly fakeové recenze a proto jsou tam zakázané. A buď to je na určitý jako čas, třeba na měsíc, anebo taky na furt. Já ti povím tak, že ti do toho skočím, že mám pocit, že s některými s diskusiami, alebo po diskusiách s některými klientami, mám pocit, že by to aj ocenili, keby ty recenzie nemali tam povolené, že by ich vedeli nejako deaktivovať, pretože sú také vertikály a zrovna s človekom z jednej z týchto vertikál som to bolo tento týždeň sedel a sú také vertikály, kde skrátka píšu recenzie takmer výlučne iba ľudia, ktorí majú negatívnu skúsenosť a to sa týka najmä takých situácií, predstav si, že neviem, ideš si kúpiť dennú tlač do nejakej trafiky a nemáš
veľmi dôvod písať, že a super noviny mali, ešte boli teplé alebo niečo také, vieš, že tam skôr napíšeš recenziu, keď si dlho čakal v rade, alebo ja neviem, možno, že si prišiel si kúpiť cigarety a zrovna tam bol listoček, že odišla som na toaletu, alebo odišiel som, ale mám obednú prestávku a nečakáš to, vieš, že tam skrátka nemáš dôvod písať pozitívnu recenziu, lebo kupuješ si tam vec, ktorú kupuješ kdekoľvek inde a chápeš, že no, čiže mali s tým problém a vidno to veľakrát, že potom ich priemerné hodnotenie býva častokrát niečo medzi 2 až 3,5 hviezdičkami, viacej nemajú šancu získať proste, možno, že keby nejak proaktívne získavali, ale chápeš, že keby po návšteve trafiky ti povedal predávať, že prosím vás, nechajte mi recenziu v Google mapách, tak vieš. Zaprvé, ja si myslím, že ty trafiky, je to zase o tom přístupu. To, o tom přístupu to ty zákazníky naučí. Jako pomalinku se to naučil trh v restauračním biznesu, jako se to, nebo v rámci celého hospitality, se to učili lidi, tak se to naučí i na trafiky, ale je tam potřeba ta vlastně vzdělanost a si myslím, že proto děláme tyhle webináře, aby jsme vzdělávali firmy, jak to dělat líp. A když to nechtějí dělat, tak zase tam udělám ten cross-sell, aby se nás objednali a my to budeme dělat za ně. A je to o tom, že prostě ta vzdělanost těch lidí, těch zákazníků, ty trafiky je důležitá, anebo vzdělanost obecně lidí o Google mapách, jak se dají používat jako k jejímu prospěchu. A ty lidi to furt neumějí. No, ale chápeš, že jsou také vertikály, kde to zkrátka ľudia nebudou robiť. Nemajú veľmi dôvod. Ten človek, čo som sa s ním o tom rozprával, mi povedal, že tam, kde nám pribúdajú recenzie, tak to sú také prevádzky, kde máme veľmi, veľmi, veľmi sympatickú predavačku a jej tam ľudia vypisujú, že bola sympatická, nemôžem získať jej telefónne číslo, chápeš? Ale áno, že viem si predstaviť, že keby to mala v agende tá osoba, že teraz budem hrozne, hrozne milá, hrozne, hrozne milý na tých zákazníkov a tak ďalej, tak si viem predstaviť, že niekto, kto je úplne, že nadšený z tej zákazníckej skúsenosti, tak je možné, že aj trafik dá recenziu, ale za normálnych okolností proste vieš, že dával by si pozitívnu recenziu bankomatu? Nedával, podľa mňa. Že vybral som si peniaze, boli úplne rovnúčke, vyrovnané. Ľudia dávajú negatívne recenzie na bankomaty. Včera som, jak som si chystal prezentáciu, som videl recenziu na bankomat OTP banky, ktorá mimochodom už ani neexistuje na slovenskom trhu. A niekto písal, že toto je najhorší bankomat, aký som zažil, že vybrať si peniaze v hotovosti, z neho trvá aj 15 minút. Tak som si predstavil, že jak môže trvať 15 minút vybrať si hotovosť, ale teda akože, chápeš, sú také typy profilov v Google mapách, kde nemáš dôvod písať pozitívnu recenziu. Já si nemyslím, je to vždycky o té zkušenosti a jako bankomat není dobrý jako srovnávat s trafikou, protože tam u bankomatu tam nemáš ten lidský faktor. Ale můžeš dávat negativní, chápeš, že keď nefunguje, alebo je úplně zapatlaný, alebo prostě fakt, že je pomalý, alebo že nie je tam, kde mal být, že prostě existuje profil a bankomat. To je podle mě jako dobrá zpětná vazba pro tu firmu. Každá negativní recenze je pozitivní zpětná vazba pro toho provozovatele. No jasné, a já si viem si představit, že kdyby ten bankomat byl jak prostě ze science fiction filmu, že prostě nemusíš se ho vůbec dotýkat, lebo to například na bankomatoch neznášam, že keď se musím chytat něčeho, čo vím, že chytalo hrozně veľa lidí, nemám to úplně rád. Kdyby som vedel ho hlasom ovládat například, tak asi by som si povedal, že wow, že to jsem ještě nezažil, alebo keď jsem prvýkrát viděl vkladomat, že vieš aj vkladať peniaze, som povedal, že wow, že to je super, nemusím chodiť na pobočku. Ale už akože vieš, keď je niečo akože komodita, hej, že no. Ale zase aj máš pravdu, hej, že vieš, presvedčiť, keby tá trafika bola v niečom výnimočná, že to už ale zachádzame do niečoho, že musel by byť ten biznis samotný, ten produkt na úplne špičkovej úrovni, aby ty si mal dôvod tejto konkrétnej trafike alebo tomuto chainu písať pozitívne recenzie, vieš, že si myslím, že o tom prístupu tých, když to jakoby vemem úplně, jak já říkám na kost, je to o přístupu té prodavačky, toho prodavače, která se setká s tím zákazníkem a potom, když chceš získat tu recenzi, tak ta prodavačka nemá čas to říkat, tak to jako říct něčím jiným. Třeba já nevím, jako já mám ještě
jako starší samolepky, dejte nám recenzi na Google. Jo, obou strany dáváme klientům, anebo prostě teď už lidi se naučili po x letech, co jsou QR kódy na světě, tak se naučili jako používat QR kódy, tak český QR kód. Ano, to byla jedna z prvních otázek, co jsem mu položil, když povedal, že máme málo pozitivní recenzí, jsem povedal, že či náhodou nemají nějaký vernostný systém, čiže nějaké kartičky, kde by vlastně vedeli automatizovaně poslat e-mail alebo SMS po návštěvě, po zaplatení a tak dále, aby ten člověk vlastně byl. To může být na tý prodejní, prostě na těch dveřích. Ano, ano. Brzdenku, kľudne sa vráť k tomu, čo si chcel dopovedať, lebo som do toho skočil a ty si hovoril práve o tých fejkových recenziách, že tie profily budú označené. No a ja som to jako řekl, si myslím, jako skoro všechno a vlastne, co som neřekl, tak sa môžete dozvedieť na našem blogu Digisolu a môžete si to prečíst. Takže nebudem sa zdržovať, máme hromadu slajdů, který on za dneska dělal skoro do 3 hodin do rána. Ano, ano. To si nemusel prezradit, ale teda moje jméno je Jan Laurenčík a teda spolu so Zdeňkom vedeme tento webinár. Som senior konzultant Basta Digital a i Google certifikovaný tréner a nájdete ma na LinkedIn alebo na Twitteri. No, chystal som to do 3 rána, to je pravda, a to kvôli tomu, že mám hrozně veľa práce a ale myslím si, že je to fajn. Ja som sa dosť veľa naučil pri tom, pretože niektoré veci som nevedel, ale že už zase viem o niečo viac. Čiže Google Business Profile pomáhame riešiť aj týmto firmám. Naposledy, čo sme riešili takú väčšiu vec, tak bola fúzia Nye a Datart na slovenskom trhu. Tá prebehla úplne topkovo, hoci akože trošku sme museli ohnúť pravidlá, ale že tak bolo to tak, ako si želal klient. No ale viem, že na českom trhu neprebehla táto migrácia no úplne topko. Já však. Nejsem si jako vědomý toho, že by to nějak jako proběhlo vůbec. Jako, když jsem se naposled díval před 14 dní jako na Google mapě, tak prostě zatím na některých místech to prostě nebylo. Jo, takže čekneme to aj teraz naživo, lebo ma to zaujíma. Teda vidím, že už tu niečo zmenené je. Ale nie všetko. Ale díváš sa na Slovensko, musíš sa. Nie, nie, ano, toto je podľa mňa v Česku. Musíš. To je podľa mňa v Česku, Hradec Králové, čiže jo. Zdieľam radšej túto kartu a môžeme ukázať aj našim divákom. Česká lípa. Jo, no, ale toto bude, vieš, čím toto bude problém s tým istým, čo sme minule riešili spolu, že to je názov v slovenčine. Že myslím si, že niečo z toho to bude už aj. Ne, máš tam pod tým, máš jako název v češtině a to je ten malej. Ano. Datart, jako zase to je špatně podle pravidel, že jo. Zase tam rvou, když jim to řekneme úplně jako zadarmo, a odkážeme na náš první webinář, kde si povídáme o nejčastějších problémech vlastně a porušení zásad, tak tam rvou zase do názvu, vidíte, data MP HANA Olomouc. Jo? Ano, ano. Původní elektrovod, to je ještě jako ale myslím, že tieto jsou také, jako to klient chcel, v tomto případě české marketingové oddělení, čiže ale ano, máš pravdu, porušit pravidla. Ale to jde o to jako vysvětlit klientovi, že takhle to jako nejde. Dobré, no. A my jsme už tak zase odbočili, ale teda to jsem se nechcel teraz chválit. My so Zdeňkom to so záujmom sledujeme. Všetky tyto situácie. Já len zkontrolujem, či jsme nikoho neodradili. Stále jste tu všetci, čo jste tu boli. Takže pojďme na to. To, čo dneska budeme riešiť, som hovoril. A teda ten slide tu máme, ale de facto akože využívať ho budeme až neskôr. No, poďme sa pozrieť na to, ako sa dá ochrániť vaša značka v lokálnom vyhľadávaní a dozvedieť sa o každej zmienke o tej značke v tom lokálnom vyhľadávaní. No, moja otázka na vás, a prosím, cez slajdo, viem, že dneska vás tu nie je veľa, ale o to viacej si vážime tých, čo prišli samozrejme, a potom tých, čo tu budú aj pozerať s odstupom času ako nahrávku. Moja otázka na vás je, alebo naša otázka na vás je, či ste si istí, že máte prístup ku všetkým Google Business profilom vašich prevádzok? Možné odpovede sú áno a nie.
Odpovedať môžete tak, že idete na slido.com, napíšete GBP 101 alebo si naskenujete ten QR kód a teda uznáme nejaké odpovede. No tak dúfam, že odpoviete všetci, keďže vás tu je tak málo, aby sme tam mali dve. Tak buďte takí dobrí, urobte vám tú láskavosť. No a Zdeňku, ty máš týmto skúsenosť, že by boli značky také, že majú tak povediať takzvané tie mŕtve duše, niekde sa povalujúce v Google mapách aj roky potom, ako už nemajú existovať? Tak když to zase vemu obecně, furt to jako je, jako velký český značky, některý to dělají dobře, ale furt na tom českém trhu, když si dělám takovou obecnou analýzu vždycky na Google mapách, tak vždycky tam jsou některý neověřený a ty firmy a ty si to neuvědomujou, že by to měli jako se o to starat a vlastně mazat to, nebo to vlastně mazat to jako nejde, ale jako by trvalo to uzavírat v účastní době podle pravidel a vlastně ty marketingové agentury jim to jako je jedno. Jo, protože vlastně to není jejich starost a oni to takhle jako berou ve většině případů, což jako podle mě není dobrý přístup. A mělo by se to řešit, protože potom je tam ten následek toho, že vlastně přijde ten zákazník někam, kde už to neexistuje a je zbytečně, jako nechci být prostej, takže je naštvaný. A vlastně dá negativní recenzi někam, jako buď na headquarters té firmy, nebo na nějakou otevřenou pobočku. A ta pobočka jako vlastně, na té pobočce je to vlastně nerelevantní recenze, jakoby, jo. Relevantní recenze, to je na headquarters, jo. Takže, jo. A vlastně, proč by tam měla být ta negativní recenze, jako, jo. Když by to bylo všechno v pořádku, tak by tam byla jako pozitivní. Ano, tak naši sledovatelia uvádzajú, že sú si istí, že majú prístup ku všetkým Google Business profilom svojich prevádzok, to je výborné. No a poďme sa pozrieť na také negatívne príklady, čo zjavne potvrdzuje, že tie značky nemajú tieto profily buď pod kontrolou, alebo teda nesprávne s nimi manipulujú. Toto je slide z jednej ponuky, čo som robil o prezentácie a vidíme, že ten profil naľavo, ktorý z nejakého dôvodu niekto vytvoril a je to profil, ktorý v nejakom shopping centre je spoločný pre raz, dva, tri, 4, 5, 6 bankomatov, ktoré sú tam fyzicky vedľa seba, ako vidíme, tam tých ľudí ako vyberajú. Dokonca som sa bavil na tom, keď sme to robili, že sú ešte aj v tom správnom poradí, presne ako idú, čiže VUB, Unicredit, Prima je tá zelená, to vidíme, že je ten tretí bankomat. Potom je sporiteľňa, Tatra banka a ČSOB, že niekto si dal námahu, že dať ich v tom istom poradí, teda ako tam fyzicky sú. No a toto je ukážka toho, kde vlastne my sme na toto prišli práve pri tom, keď sme hľadali, už ukážem za chvíľku aj ako, v Google mapách vlastne všetky výskyty konkrétnej značky a vlastne videli sme tým pádom aj profily, ktoré síce na prvý pohľad samozrejme tá značka ani nevytvárala nikto z tej firmy, ale zároveň to je zmienka o tej značke v Google mapách. A potom sú nejaké ďalšie príklady, kde vidíme, že už len tým, že sú neni konzistentné tie názvy, tak sa zdá, že ich boli vytvárané v rôznom čase a zároveň, že proste je možné, že tá banka k tomu proste nemá prístup. Tu sú ešte horšie ukážky. Ešte mne k tomu padlo, ešte bankomatum. Neviem, jak je to teď na Slovensku, ale v Česku, vlastně vznikla v rámci bankomatu jako aliance sdílení bankomatů, kdy prostě jeden bankomat budou jako sdílet X bank a vlastně už se jakoby vyruší jakoby to, že by bylo hromada železa neboli bankomatů na jednom místě třeba 6. No tak ale to nie je tato situácia. No, jasne, ale keď to tak bude, to znamená, že bude to v Google Business Profile asi trochu inak potom. No, no ale práve je zajímavý jako přemýšlím nad tím, jak to jako potom řešit. Jako kdo bude, jaký bude název jako toho bankomatu. No a to sa nemyslelo pri zavádzaní tejto zmeny 100%. Toto je ukážka ešte pre mňa akože horšia a zajímavejšia.
kvôli tomu, že vidíme, že v tomto prípade ide o jednu značku, je to vlastne kurierská spoločnosť GLS, kde vidíme, že už len podľa štruktúry tých názvov, kde jedno sa volá GLS Box, druhé Balíkobox, ešte s dvoma ičkami, ďalšie Balíkomat a tak ďalej, že vidíme, že všetko vlastne Balíkomat s veľkým, s malým B a všetko ide vlastne o plus minus rovnakú vec, čiže také tie veci, kde si viete vyzvihnúť zásielku z nejakého e-shopu. Ale vidíme, že buď to vytvárali random ľudia, nejaký proste človek, čo v úvodzovkách išiel okolo, alebo tá značka, ale u tej značky rôzni ľudia a nemajú to pod jedným účtom zjavne a tak ďalej. To znamená, že keby som takéhoto klienta v úvodzovkách dostal pod ruky, tak sa desím toho, že OK, na 1000% toto bude treba proste získavať veľmi pracne a niektoré môžu že pozastavovať, lebo už sú proste neexistujúce a tak ďalej. Takže takéto niečo podľa mňa nechcete. Tu je ďalšia ukážka z pred pár rokov, kde keď sme robili vlastne prieskum pre značku Slovak Telekom, že čo všetko vlastne sa dá nájsť v Google mapách, tak sme došli k tomu, že aj od takých akože celkom OK vyzerajúcich názvov, ako napríklad Slovak Telekom AS, ale existovali aj také, čo už bol predošlý brand ako T-Mobile, s pomočkou, bez pomočky. A dokonca sme našli aj že T-com, čo tiež bola jedna verzia s názvou tejto značky na slovenskom trhu. Čiže na prvý pohľad išlo o to, že neexistuje, že by tá značka mala ku všetkým profilom prístup a nechala by to samozrejme v takomto stave. Čiže toto nechcete samozrejme, lebo toto je presne to, že potom nemáte kontrolu nad tým, ako tá značka vlastne v Google mapách vyzerá, zároveň máte kontrolu nad tým, že či tam je to, čo chcete, všetky pobočky a či tam náhodou nie sú nejaké, čo sú už zatvorené. Tu je tá moja veľmi, veľmi obľúbená ukážka alebo príklad značky, ktorá dlhodobo čelí môjmu dobre mienenému hejtu za to, v akom stave majú vlastne všetko v Google mapách a to je konkrétne, hoď tu vidíme OTP banku, tak to je konkrétne ČSOB, pretože OTP banka na slovenskom trhu už neexistuje. A neexistuje teda dobrých pár rokov, ako vidíme z tohto článku z roku 2021, teraz máme 2024, koniec roka, čiže to máme, že 3 roky, neexistuje tá značka, dajte si do Google Map OTP banka, nájdete ju aj teraz proste, čo je za mňa úplný fail. A teda ja som toto dával na LinkedIn svojho času v článku, ktorý keď si otvoríte potom v tej prezentácii, tak nazval som ten článok Banky, takto nasierate svojich klientov. A nasierate kvôli tomu, že presne je toto, že banka síce urobila fúziu s ČSOB, to znamená ČSOB asi sa nejako zlúčila s OTP bankou alebo kúpila, to neviem, ale nechala tam všetko pôvodné a kopec tých bankomatov, teda väčšina z tých bankomatov alebo nejaká časť tých bankomatov bola rebrandovaná, to znamená boli vymenené za ČSOB, nejaká časť bola zrušená, ale stále tam proste figurujú. A tak to vlastne značka ukazuje, ako jej záleží vlastne na tých zákazníkoch. Čiže toto určite nechcete, aby ste nemali prístup k niečomu, čo tú značku tam vlastne reprezentuje. Taková no. Otázka, ako jestli už si psal do ČSOB, aby ti poslali nejaký příspěvek za to, že jim tady ukazuješ, jak to dělat. Nepsal som im toto, ale snažil som sa im s tým pomôcť, ale nie. Tak ja stále verím, že na to niekedy takto zareagujú, že niekto im to pošle, že už ten Laurenčík stále na vás pinda, dajte mu to spraviť, niekto je proste na neho, keď to bude zle a tak ďalej. Takže. A ešte som medzi tým vlastne vymyslel další vlastne název a další webinář, a to je, kdo tvoří Google Maps a jak to ovlivňuje váš biznis, protože si myslím, že vlastně vy jako firmy a správce těch profilů, ty agentury, furt si neuvědomujete, že Google Mapy jsou komunitní věc. A já si myslím, že to je super jako rozebrat a ukázat si, jak to jako dělat jako dobře, protože teď to řešíme i v Česku u některých firm. Souhlasím, to je dobrá téma. Takže to je dobrá téma, Zdenku, určite. No, čo s tým robiť, aby ste vedeli teda o všetkých výskytoch a zmienkach vašej značky v Google mapách, v lokálnom vyhľadávaní a tak ďalej. No, buď to môžete ručne pravidelne hľadať, googliť a tak ďalej, ale to nie je úplne udržateľný spôsob a možno, že keď máte jednu, dve pobočky, tak je to v pohode, ale
čo s tým robíme my a trošku na škále, tak používame na to nástroje tretích strán, čiže nejaké tooly. A ja keď som si googlil, tak my používame tento, volá sa Outscraper, ale keď som to googlil, tak je ich viacej. Čiže dokonca sú aj nejaké také, čo sa tvária, že sú free, akože zadarmo, ale teda neviem, že či to tak, že či to tak vlastne akože naozaj je, že budú zadarmo, ale tento my máme odskúšaný, ten je platený, je dosť lacný, ale teda určite pre firmy, ktoré by mali väčší počet kamenných prevádzok, tak to nebude nejaká likvidačná suma. No, volá sa Outscraper a on teda vie skrejpovať hrozne, hrozne veľa vecí, ale jednu z tých vecí, čo vie skrejpovať, sú aj Google mapy. A skrejpovať, pokiaľ niekto nevie, čo znamená, tak to znamená, že nejakým automatizovaným spôsobom vlastne chrúmať dáta, čo vidíte v digitálnom priestore a vám ich ukladať do nejakej tabulky a tak ďalej. Takže tento skrejper, Google mapový skrejper, tam, keď dáte nejaké kľúčové slova, či napríklad názov vašej značky a vyberete si krajinu a tak ďalej, tak vám bude vlastne vyhľadávať tú značku v tej krajine a bude vlastne vám to ukladať do nejakého Excel sheetu alebo Google sheetu a vy vlastne tým pádom budete vidieť všetky možné veci, čo sa umiestňujú, keď napíšete takéto kľúčové slovo. Čiže v tomto prípade by to bola vaša značka. My, keď sme to robili pre niektorých klientov, tak sme samozrejme používali rôzne varianty názvu značky, čiže napríklad pre Slovenskú sporiteľňu to bola Slovenská sporiteľňa, sporiteľňa, SLSP a tak ďalej. Čiže všetky možné varianty, ktoré by mohol niekto použiť pri názve. Keď sme robili takéto niečo pre Allianz, tak sme videli, hoď som akože, nenašiel som úplne ten screenshot, lebo to bolo pred 5 rokmi snáď, našiel som, že niekto z tých ich finančných agentov alebo poisťovacích agentov nazval svoj Google Business Profile Allianz, ale nie s Z-kom na konci, ale s C-čkom na konci a nie s dvoma L, ale s jedným L, takže aj také sa môže stať. Čiže takto sa to oplatí zistiť. Ten výstup, ktorý potom dostanete, vlastne toto máme oskrinšotované, ale nie ten konkrétny profil asi. Asi ten tu neuvidíte, hej. Ale to, čo potom dostanete, je takýto zoznam. Čiže to je nejaká tabulka, kde máte vlastne ukázané, že čo použil ten nástroj ako tzv. Query, čiže čo vyhľadával, čiže v tomto prípade dal Allianz plus všetky možné mesta, obce na Slovensku, čiže Bardejov, Kežmarov, Poprad, Bratislava a tak ďalej. A tu potom máte hrozne, hrozne, hrozne veľa stopcov, ktoré vám to vypluje. Cez také tie, čo sú úplne zjavné, ako je názov, URL-ka, ktorá je v tom profile, ale aj kategórie, telefónne číslo, otváracie hodiny, dokonca vám tam dá aj veľmi zaujímavú vec, a to je, že owner ID a owner profile, čiže vám vlastne ukáže, že kto je vlastník toho Google Business profilu. Nebolo to úplne spoľahlivé s tými vlastníkmi, alebo som nepochopil v minulosti tú logiku za tým, ale že minimálne som videl, že tam je taká možnosť asi, že nikdy som to dohĺbky neštudoval, že či tie owner IDs, či sú realistické. Nerobili sme takýto scrape pre takú značku, ktorú sme už potom vyladili, ale že veľmi užitočná vec. Čiže takto sa vlastne dostanete ku všetkému možnému. Všimnite si, že tu ukazuje aj profily, na ktoré nepatria Allianzu, čiže ide o iné poisťovne, napríklad Inzia alebo komunálna poisťovňa, ale to kvôli tomu, že on vlastne dá všetky možné veci, ktoré sa umiestňujú. To znamená, že Google mapy v nejakom bode, keď budete hľadať McDonald's napríklad, tak vám síce ukáže najbližšie McDonald's, ale keď pôjdete ďalej, že chcete akože ďalšie výsledky, tak vám začne ukazovať aj profily alebo prevádzky z tej istej kategórie, čiže iné značky. Takže to sa presne stane a to samozrejme nie je potom nejaký hrozný problém vyfiltrovať. Takže takto viete monitorovať to, čo sa vlastne v Google mapách umiestňuje. A poďme sa pozrieť, ako to dokážete vlastne zabezpečiť, aby ste neprišli o ten prístup a neboli potom nútení nejakým spôsobom ho prácne získavať naspäť. No, teraz som zvedavý, teda keď vás tu dneska je takto riedko, málo, že či odpoviete na túto otázku, ale dúfam, že áno. A my sa zatiaľ pobavíme o tom s Zdeňkom, že ako to vidíme my, ale pýtame sa vás, že koľko ľudí a akých ľudí má prístup k vašim Google Business profilom. Ja keď som si pozrel niektorých našich klientov, tak som videl, že teda to sú ochotní zdieľať hrozne veľkému počtu ľudí. A potom som videl pomocníka Google Business Profile, kde to vyslovene bolo napísané, že zdieľajte to iba s najspoľahlivejšími ľuďmi, zamestnancami teda.
a že máte si dávať pozor, komu to vlastne akože sprístupníte. Čiže aký máš ty na to názor? Kto by mal mať, neviem, ty máš obľúbeného klienta vinařství Medek, a odtiaľ si nosíš nejaké dobré vína, že kto by mal mať prístup ku Google Business profilu? Malá firma. Ale aj tak, aj tak, aj tak. Ale tam jde o to, že spíš je otázka, jaký vlastně, jakou funkci mu přiřadím. Jo, protože dřív byl primární vlastník a potom byl ještě správce. No, oni mají také malé rozdíly. Teď už máš, myslím, že jenom jakoby primárního vlastníka. Nie, stále jsou tři, ale mají hrozně malý rozdíl mezi sebou. Že oni, ten správca nemůže robiť iba dvě věci. Odstranit profil no? A přidávat dalších lidí. Ale všechno ostatné může robiť. Čiže no, to je... Ale to je správně. No, ano. Ale on tam byl ještě, nebo oni, ještě tam byl manažer předtím vlastně. Ale to tam je, to je správce. Správce... Primární vlastník a vlastník. No, ale ještě byl jeden, jakoby. Teď nevím, je ten název, to je jedno, ale ten měl jako menší funkci, ale to nebylo využívaný, takže oni to odstranili. Ale tam jde o to, že hromada jakoby těch biznismenů nebo těch vlastně vlastníků té firmy dává to vlastnictví. Což já bych nikdy nedal. Říkal jsem vždycky, dávejte jenom toho správce. Protože jako vy tomu člověku dáváte jako moc jako odstranit ten profil. Jo? Když tam jako fakt, teď vám řeknu jako příklad, když jsem za kamenných dob, jak já říkám, rebrandoval GE Money Bank na Money to Money Bank, tak se nám tam stala taková věc, že jeden... Já si dám bombonek, kým rozpráváš. Nehezký, nehezký člověk, který jako v rámci firmních profilů dělá nedobrý věci, tak přesvědčil jako manažerku z Monety a mu dá jako přístupy. A on tam jako testoval jako to, že vykrat normálně, udělal si screenshot z webu Monety, a dal to někam jako na pobočku prostě nějaký post bez schválení managementu. A potom mi ten marketák volá, jestli bych to nemohl najít a smazat. A já říkám, OK, a na jakou pobočku to dal? On říká, nevíme. Takže já jsem jako logický, protože jsem znám toho člověka, vím, odkud je, tak vím, jako kam to asi jako dal a našel jsem to a smazal jsem to. Ale jako ta Moneta Moneybank měla tenkrát jako 325 poboček, jo, a 652 bankomatů. Jo, a to bylo hledání jehly kupce sena, jak mi říkáme v Česku. Takže my to říkáme, tak jisto. Takže je to jako opravdu, tam je to nebezpečí. Přemýšlejte, komu co dávat. Já jsem vždycky za to, nebo jsem vždycky pro to, aby, když je nějaká pobočková síť, má prostě vedoucího, který jakoby umí komunikovat s lidma i na internetu, je zdatný, tak bych vždycky rád říkal, hele, dávejte tomu manažerovi té pobočky ten přístup, ať odpovídá těm lidem na té recenze. Protože on ví, co se tam stalo na té prodejně. Jo. A to je jako super, podle mě. Děkujem ti. Souhlasím. Vypíšete tu různé varianty. Někdo píše, že manažeri jednotlivých poboček mají prístup. To píše anonym. To znamená, že jde zřejmě o sieť, kde máte těch poboček viacej. Dúfam, že to nie je úplná odpoveď, pretože sme sa pýtali, že koľko ľudí a akých, pretože by som čakal, že ešte aj niekto nad tými manažermi má ten prístup nejaký centrálny a tak. Druhý píšete, že ste malá firma, len dvaja, dokopy traja, aktívne používa jeden. Čiže také tie bežné scenáre. No a ukážem vám to aj, ako by to malo byť v tom ideálnom svete. No a najprv sa pozrieme na to, ako vyzerá také neoprávnené získanie prístupu. Toto je také, že leží to v mojom žalúdku dlhodobo. Tuto je salón, kde sa chodím strihať, teda nie je to žiadny luxusný salón, ale som spokojný tam niekoľko rokov.
No a samozrejme tým, že som tam bol už veľakrát, tak reč prišla aj na Google Business Profile, pretože môj pán kaderník vedel, že teda že sa živím tým internetom, to znamená, že v nejakom bode sa ma to opýtal, či by som si vedel pomôcť a tak. No a toto sa im stávalo. Hej, a stáva sa to podľa mňa väčšiemu počtu ľudí, že sú agentúry, ktoré nebudem menovať, ale tí z vás, ktorí viete čítať, tak vidíte na slajde, ktoré vlastne urobia takúto nejakú vec a vlastne vyžiadajú si prístup do nejakého Google Business profilu bez toho, že by na to mali nejaký oprávnený záujem, alebo bez toho, že by boli dohodnutí s tým klientom. To znamená, že toto je ten prípad. Takto vyzerá e-mail, ktorý vám príde, keď niekto žiada prístup do vášho profilu. No, tu je druhý príklad. Aby ste vedeli, že to nebola iba jedna situácia. To, že to je hodne starý screenshot, vidíme na tom, že tam sa píše ešte, že Google My Business. No, čiže toto sa môže stať. Čo je ale blbé, je, a to nemyslím si, že platilo tak univerzálne, ako keby celú dobu existencie Google My Business, alebo po novom Google Business Profile. Čo je blbé, hoď som mal celkom prácu, keď som takýto screenshot našiel, ale keď niekto si vyžiada vlastníctvo, alebo možno spravovať ten profil, tak vy keď na to nezareagujete, aspoň tak to bývalo, ja neviem teraz, či to stále platilo, som sa k tomu nedostal, že vy ak na to nezareagujete, tak ten žiadateľ to bude môcť zverifikovať sa tam vlastne a môže ho získať ten prístup. Čiže treba dať pozor, že vlastne vy keď na to nezareagujete, tak keby to mlčí, ten svedčí, to znamená, že vy to akoby akceptujete. Tam podle mě je ještě rozdíl, že když si ten vlastně člověk žádá o vlastnictví, tak vlastně, a vy mu neodpovíte, tak on ten profil získá jakoby do svýho a musí to ověřit. Když neodpovíte a ten člověk se stane, žádá o správcovství, tak to je ta shady technika, že on toho správce dostane. A takže jako jo. A to vidíš, to jsem přesně chcel ukázat, len jsem nenašel screenshot, lebo tam sa mi zdá, že bolo... A to už je špatně. Ano, ale tam sa mi zdá, že bolo v tom druhom prípade, že o správcovstvo. Len som fakt, že hľadal včera, aspoň hodinu taký screenshot, nenašel som. Ale tam dokonca býva, myslím, napísané, že 14 dní, že do 14 dní musíš zareagovať. A inak dostane to správcovstvo bez overenia. Presne tak, že bez overenia. No to jo, on to dostane. Jo, to správcovství, to vlastnictví ne. Ano. Jo, ale už to, že ten profil je ověřený. A ty mu dáváš jen to správcovství. No nedáváš, len si ticho. No, nevšimneš ten e-mail, lebo ten e-mail, chápeš, že ten e-mail, pozri sa, toto je, v tomto prípade ide o značku, ktorá má stovky pobočiek. A takýto e-mail som tam videl kvantum. To znamená, že ty, keď ešte vidíš, tu to vidíte, že to je Gmail, že to je nejaký človek, čiže nejaký Gmail, čo ty ho samozrejme nepoznáš, keď to spravuješ na centrálnej úrovni, ale nejaký Gmail, hej, tu píše meno, priezvisko, telefónne číslo, či mohol by si to overiť. Ale že chápeš, že keď to spravuje tá značka centrálne a niekto im tam takto neustále požaduje prístup, tak to by bolo veľmi prasné, aby tí ľudia ešte, OK, budem volať nejakému retailovému šéfovi alebo manažerovi. A preto aby... je dôležitý ako si to hlídať. A vlastne je to o tom, že máme akoby nástroje k tomu, nebo aspoň my v Digisolu, že vlastně nabízíme jenom to hlídání těch profilů. Protože si uvědomujeme, že to je strašně důležitý. Jo? A vlastně, aby se to nestávalo. Protože když potom jako to necháte, tak ten daný člověk vám může dělat při nejmenším se může koukat jenom na statistiky. Ale on tam může dělat bordel a vy nevíte. Dokud se nepodíváte vlastně, kdo má přístup k té firmě. A to je jako důležitý třeba pro nás, doufám, že i tady pro vás, Buster Digital, o tom jsme se takhle interně nebavili, že když přijímáte novýho klienta, že se podíváte, uděláte analýzu toho, kdo do toho má přístup. Jo, do těch profilů. A jako
vyřešíte si, kdo bude mít, nebudete mít a ostatní vyhážete. Jo? U nás to je jako základní jakoby princip přebínání toho profilu. Aby jsme věděli, kdo do toho jako šahá. Nebo aby nám jako nešahal do té práce, co my tam uděláme na tom profilu. Takže Honzo tady teď zrovna řeší technický problém. Ale já tě počuvám. A řešíme to i my. Všechno funguje, akorát projektor přestal svítit. Víte, jsou také dny, keď se všechno kazí. Takže myslím, že to je posledná věc, že se dneska pokazí. Ale proto mluvím tak dlouho. To pojde. A už nám to naskočilo super. Takže akorát jsme potřebovali to přiznání vám, že se nám to kazí, aby se nám to zase naskočilo. Takže pojďme dál. Takže to bylo, keď někdo neoprávněně žádá o prístup, teda pozdravujeme všetky agentury, které jsme spomenuli v této prezentaci a dám, že se polepšia v tomto. No, pojďme se pozrieť na, na inú situáciu a to je tiež veľmi častá a to je vlastne, že nejaký proaktívny zamestnanec firmy vytvoril Google Business Profile, možno, že to dostal za úlohu, alebo si sám povedal, že to urobí, že sa mu to zdá užitočné a potom odíde a zoberie si zo sebou ten Google Business Profile, možno, že aj nevediac. Hej. Ja som opäť hľadal som screenshot, žiadal som o prístup do viacerých Google Business Profilov, aby som videl toto, nenašiel som. Tak som si to vygooglil a oscreenshotoval, ale videl som túto situáciu už miliónkrát, že vy vlastne akože máte nejaký, teda existuje nejaký Google Business profil a vy ako oprávnený vlastník, to znamená, že povedzme, že by sme tuto videli nie nejakú firmu Different Perspective, ale že by sme tam videli nejaký profil napríklad ČSOB alebo niečoho takého a teraz, že nemáte k nemu prístup. Keď o ten prístup požiadate, že chcete si tú firmu spravovať, že je proste vaša, a niekto iný ju spravuje, tak vám ukáže takýto nejaký, takto nejakú obrazovku, kde vidíte, že aktuálne to manažuje a vidíte tam nejaký útržok e-mailovej adresy človeka. Čiže pokiaľ nemáte hrozne dobrú fantáziu, alebo náhodou to nie je niečo, čo vám povedome, tak nemáte šancu vedieť, že kto vlastne to spravuje, lebo tam vidíte len prvé dve písmená a potom vlastne koncovku, čiže zaujímať gmail.com v tomto prípade, ale nemáte šancu zistiť. Čiže ak to aj je nejaký bývalý zamestnanec, tak možno, že tam vám to dojde, lebo bude, volá sa tá osoba Katarína a bude to začínať na KA, hej, tak dojde, OK, tak musím si nájsť gmail mojej bývalej zamestnankyne, kontaktovať ju, ak bude taká dobrá, tak mi ten prístup proste prevedie to vlastníctvo na mňa. Ale teda s týmto som sa stretol veľmi veľakrát, že teda človek, čo v tej firme už nepracuje, stále má vlastne to hlavné vlastníctvo, ako to vidíme vlastne v tomto prípade. A ja bych na to navázal otázku, jak bys to udělal ako líp? No ja by som ideálne tomu zamestnancovi nedával ten hlavné vlastníctvo. Líp by som to urobil tak, ako si ma naučil ty, to znamená, že má existovať nejaká e-mailová adresa, ktorá nepatrí konkrétnemu človeku, čiže nejaký firemný Gmail alebo nejaké Google konto tej firmy, ale kde má prístup ideálne akože viacero ľudí a ideálne aj taký človek, ktorý z tej firmy skrátka neodíde, čiže možno, že nejaký člen vedenia firmy alebo niečo také. A už keď to bude takto, že bude tam mať prístup viacero ľudí do toho Google účtu, tak je nižšia šanca, že všetci naraz odídu, zároveň bude to možno niekde aj v procesoch tej firmy, že keď, neviem, máme na ten istý e-mail aj založený Google Analytics, máme možno, že aj nejakú search console alebo niečo také. Skrátka na nejaké konto, ktoré nie je viazané na jedného človeka, pretože to potom znesie zo sebou to nebezpečenstvo. Inak, keď som si pozeral niektoré Google Business profily, kde ja mám prístup, tak som videl veľakrát fakt, že nespočetne veľa ľudí. A zaujímavé bolo, že videl som, nebudem menovať, ale je to teda jeden z našich minulých klientov, že bol tam majiteľ firmy bol ako owner, zamestnanec bol ako primary owner, čiže hlavný vlastník, čo je úplne naopak, hej, že zároveň by som možno toho hlavného vlastníka naozaj nedával tomu majiteľovi firmy, pretože potom ho budú ľudia otrávať s tým, nájsť si prístup. Dal by som to nejaký účet, Google účet, kde majú prístup naozaj tí najspoľahlivejší ľudia. A budem to tu mať na niektorom z tých screenshotov, že vlastne budem to tu mať na niektorom z tých screenshotov, kde Google sám píše vo svojom helpe,
že ten prístup nemáte dávať len tak barskomu a byť pritom veľmi akože štedrý, ale iba naozaj najspoľahlivejším zamestnancom a budem to mať skrátka v prezentácii. Jo. A ešte mi k tomu napadla jedna vlastne vec, jak si tady o tom hovořil, že ja určite razím tu jakoby, cestu, že i když je to na Google profil, tak bych si zaplatil prostě Google Workspace a navázal to na svoji doménu. Jo, prostě těch pár dolarů mi nestojí to riziko, abych to měl na jako Gmailu zadarmo. Jo, jo, protože jako brát to riziko, že prostě k tomu Gmailu má hromada lidí přístup a ty to potom jako nemůžeš, k tomu nemá žádnou podporu k tomu Gmailu, jo, free. Když to k tomu Workspaceu, když si ho platíš, máš full podporu, když od toho jako ztratíš ten jako přístup, heslo, cokoliv, tak to máš pod tou doménou a dokážeš to získat zpátky, když ti odejde ten zaměstnanec, tak vlastně musíš vyvíjet tu energii a ten čas k tomu, abys to získal zpátky. No, já mám takovou příhodu v tomto s velmi podobným, ale s rovnakým problémem akurát z jiné platformy, a to je konkrétně z Apple Map, že máme klienta, kde vlastně odišel člověk, na jeho telefónne číslo bolo Apple ID naviazané, to znamená, že dokonca odišiel ku konkurencii ten človek a teraz, že bol problém vlastne získať prístup k Apple ID, bolo nevyhnutné vlastne kontaktovať bývalého zamestnanca, s ktorým ešte aj nemal úplne dobré vzťahy a teraz, že poprosiť ho, že čím bude ochotný poslať kód, ešte sa to musí samozrejme udiať v tom čase, keď to riešime, čiže musel som ja s klientom, ten klient zase s bývalým zamestnancom v presne rovnakom čase, teraz ja hovorím, teraz mu príde kód, ona povedala, teraz mu príde kód, ten kód pošla naspäť, potom mne, ja som to overil, ale že nepoučili sa, pretože dali to na iného zamestnanca, skrátka, že nie je to úplne že dobrý prístup. Tento screenshot, dneska ich tu bude inak akože celkom veľa priamo z helpu, a to kvôli tomu, že mi prišli aj pre mňa teda obohacujúce, zaujímavé. A ja som si študoval o tom, že ako to vlastne funguje s tými profilmi. Keď tam niekedy vidíme takúto možnosť, že nárokovať túto firmu, hej? Že to v niektorých Google Business profiloch skrátka vidíme. A ja som si teda k tomu študoval, že ako to vlastne presne je. A sú tu dve možnosti. A dúfam, že to dobre teraz hovorím. Ale že, hej, že keď tam máte vlastne, že toto miesto vlastne overil niekto iný, počkajte, len som teraz troška sa strátil v tom. Skrátka, v tom helpe je to dobre spracované, všetky tieto možné situácie. Ale ja sa chcem dostať k jednému, dúfam, že tam teda bude, kde vlastne vidíme, že čo znamená, keď tam je nárokovať túto firmu. Tá ideálna hierarchia prístupov a nastavenie v Google Business profile by mala vyzerať nejako konkrétne. Áno, toto je ten screenshot, čo som vlastne chcel. Že ak tam vlastne vidíme to nárokovať túto firmu, tak ten firemný profil si ešte nikto nenárokoval. To znamená, že podľa tohto by malo znamenať, že keď je tam nárokovať túto firmu, tak to nemá žiadného vlastníka. No. Tak, no ale že toto platí pre vyhľadávanie Google. Ak tam vám ukáže, že tento firmný profil môže správať niekto iný, tak už niekto ho nárokoval. A kliknete na to, buď nárokovať túto firmu, ale vlastne túto firmu, a potom sa zobrazí text, že spravujte túto firmu, reagujte na recenzie a tak ďalej, tak to znamená, že ešte nikto ho nemá. To je vo vyhľadávaní Google, v mapách Google, to funguje veľmi podobne, ale teda akože toto sú tie situácie, kde vlastne vidíme, že keď tam je to nárokovať túto firmu, tak vtedy to je tá lepšia situácia, lebo získať ten prístup bude ľahšie, nebude tam potrebný ten krok toho, že niekto vám to vlastne ako keby umožní. A ak tam to nárokovať túto firmu nevidíte, tak je, kľudne ma opravu, ak to hovorím zle, 100% šanca, že niekto to má overené. To znamená, že bude komplikovanejšie získať k tomu prístup. Bude musieť ten človek vlastne, ak by ste želali o vlastníctvo, tak bude musieť vám to do tých niekoľka tých dní povoliť. Ak to nepovolí, tak to môžete overiť a tak. Takže. No, tam jde o to, jakou cestou to děláte, jako já mám vždycky pozitivní jakoby vztah jako s Google podpoře a s tou Google podporou, to je vždycky jako lepší cesta, že vlastně
oni můžou zneplatit to ověření a to. Ale vy jim tam musíte jako dodat jasný podklady, že jste vlastníkem té firmy. Jo, a to je zase velká zkušenost, když právě někdo ukradne ten profil. Jo, a to je přesně o tom, že není relevantní jako vlastník a my potom i dohadujeme s Googlem, aby tam byl nějaký trest pro toho vlastníka, který to vlastně ten firmní profil vlastní proti jako pravidlům Google. Tu máme dva prípady, kde jeden som označil, že to je výborné, druhé nie, to úplne nie. Nechcel som tam dať úplne také tie príklady profilov, kde bolo veľa vlastníkov, aby som musel veľa tam zahmlievať v úvodzovkách, aby to nebolo vidno, že o aké meno ide. Ale ten ľavý príklad sa mi zdá celkom OK. Hej, je tam hlavný vlastník, zjavne nejaké všeobecné konto toho klienta. Potom je tam ďalší vlastník, tiež ide o všeobecné konto klienta, nie že nejaký konkrétny človek. A potom je tam agentúra ako Basta Digital, ako správca. Tuto tento pravý príklad nie je úplne OK, pretože hlavný vlastník je nejaká Zuzana, hej, a to nie je úplne, že dobrý prístup, lebo Zuzana, čo keď jedného dňa sa zodvihne, odíde, alebo bude odidená a tým pádom, ak tá firma si nedá záležať na tom, aby zobrali to vlastníctvo, dali to niekomu inému, tak môže sa stať, že sa v úvodzovkách, že vymknú do tých profilov. Tie úrovne prístupov sú tri, ale dve z toho majú veľmi podobné práva. Vlastníci, to sú buď hlavný vlastník alebo vlastník, tak hlavný vlastník môže byť iba jeden a vlastníkov tých nie hlavných môže byť koľkokoľvek. Oni na rozdiel od tých správcov môžu samozrejme, že pridávať ďalších používateľov, čiže aj hlavný vlastník môže zdieľať prístup do Google Business profilu, a dokonca aj niekoho iného označí ako vlastníka, ale nie ako hlavného vlastníka. Hlavný vlastník, keď chce sa tejto role vzdať, tak musí to hlavné vlastníctvo presunúť na niekoho iného. Čiže tak. Takže aj hlavný vlastník sa nemôže ani odtiaľ dať preč, pokým to hlavné vlastníctvo neprenesie na niekoho iného. Správca má väčšinu právomocí, ako vlastník akurát nemôže ten profil odstrániť a nemôže tých používateľov spravovať. Dal som si tú námahu, dal som tu aj screenshot s tými právomocami, ako vidíme, že vlastník a správca, s tým, že hlavný vlastník má tieto isté, tak majú všetky právomoci rovnaké až na tie prvé dve, čiže zmena prístupov iných ľudí, to správca nemôže a odstrániť firemný profil takisto nemôže, inak môže všetko ostatné. Link potom je samozrejme tuto dole na presne tú časť helpu, kde sa toto rieši. Tu je už len pre tých, ktorí nikdy to vlastníctvo nenastavovali, tak takto nejak funguje. Čiže dáte tuto v Google Business profile nastavenia, a potom sa ukáže niečo také, dáte ľudia prístup, potom sa ukáže niečo takéto, dáte tam pridať, keď chcete niekoho tam pridať. Takže takto nejak sa tam pridávajú tie prístupy. Tu ma zaujalo v tomto, čo som opäť nevedel, ale zaujímavá vec, z toho Google Business Profile Helpu týkajú sa práve toho vlastníctva, že v niektorých prípadoch môže to vlastníctvo byť zrušené, to znamená, že Google vám to môže zrušiť aj sám od seba, a z takých dôvodov, čo by možno niekomu prišli ako absurdné. Čiže ak ste sa dlhšie neprihlásili do svojho účtu Google Business Profile, vám to môže zrušiť. A čiže zaujímavé, nie? Vedel si to? Áno, to sú teď nové pravidlá, ktoré vznikli prednedávnem. A je to proto, pretože vlastne Google nechce vlastně mít nadále v Google mapách a na Google jako ty staré profily, které jsou neaktivní. On tím říká, že jako nestaráte se, jako může vám to smazat. On dělá i to, že vlastně, když ten profil je proti pravidlům, tak jsem zažil i to, že dá nějaký pozastavení a hodí to prostě do mailu tomu vlastníkovi, a když ten vlastník se o to nestará, tak během jako půl roku ten profil smaže. Mm-hmm. No, čiže tuto jsou věci, keď vám to můžu vlastně zrušit, a i například, keď se s vámi Google
business profile, podpora bude chcieť spojiť prostredníctvom e-mailu, čiže nepodarí sa im spojiť a s cieľom overiť príslušnosť k firme, nebudete reagovať, môže vám zrušiť vlastníctvo. No a z tohto ďalšieho ma zaujalo ešte aj toto, pretože presne toto porušujú niektoré agentúry. Nikdy si nesmie, hoci oprávnený zástupca, to môže byť akákoľvek osoba alebo firma, ktorá spravuje informácie o firme, ktorú nevlastní, čiže môže to byť aj spoločnosť podnikajúca v oblasti SEO, čiže niečo napríklad také ako naša agentúra, ale že nesmie nikdy si narokovať firmný profil bez vysloveného súhlasu, či výslovného súhlasu vlastníka firmy. Nesmie uvádzať nepravdivé, zavádzajúce, nereálne tvrdenia, dokonca nesmie, na to budeme ešte mať neskôr, že nesmie hovoriť, že Google Business Profile je platené, alebo že za niečo tam platí, musí hovoriť, že to je zadarmo. A ak sa niečo pýta peniaze, tak to je za nejakú pridanú hodnotu, ktorú tam robí. Tam to vlastne ukazoval na začátku, jak společnost začínající nám právě tohle dělá, nebo dělala. A ještě jedna taková lahůdka, nevím, jestli se to děje tady v Česku, na Slovensku, ale v Česku se to děje, že Google vlastně vlastníkovi zavolá a ověří si jeho pravost. Jo, děje se to poměrně, v minulém roce se to dělalo hodně, protože tím nějak Google jako testoval už i v Česku, jestli a jak jsou ty vlastnické práva jako nastavené a jestli to ty lidi jako používají a jak. Jo, tam ještě bych doplnil jednu věc při tom předávání vlastnictví, což tam nezaznělo, což je důležitá informace, která je v pravidlech, že když vlastně si vyžádáš jako agentura vlastně správce nebo vlastníka, tak Google omezuje vlastně, se tam chrání proti spamové aktivitě, že 7 dní tam nemůžeš na ten profil šáhnout. Jo, až po 7 dnech ti uvolní a tam můžeš jako měnit ty různé informace. Ano. Darujem vás, nedávajte prístup úrovně hlavní vlastník alebo vlastník tretej straně, agentura, freelancer a tak ďalej. Tu je ukážka toho, toto je z konkrétně našich pokynov, které dáváme klientom, keď s nimi začneme spoluprácu. Že ako nám majú vlastne nastaviť prístup, len pre informáciu, že agentúry by nemali mať bežný Google Business Profile účet, čiže ak vám agentúra povie, že zdieľajte nám prístup na takýto e-mail, tak vedzte, že nespolupracujete so správnym človekom, správnou agentúrou, pretože agentúra má mať agentúrny účet a vtedy vlastne ten prístup sa zdieľa cez takéto číselko, čiže oni majú nejaké ID, ako v tomto prípade my, a vy tam namiesto tej e-mailovej adresy vlastne, keď niekomu dávate možnosť spravovať Google Business Profile alebo celú skupinu profilov, tak tam dávate skrátka takéto číselko, ktoré vám tá agentúra nazdiela. Čiže nikdy by to nemalo byť tak, že vám dá e-mail a vlastne to je nesprávne. Agentúra má mať agentúrny účet, inak porušuje pravidlá. Takto nejak to teda vyzerá. Toto sa mi páčilo, som si to vyscreenshotoval. Tak Google hovorí, čím menej ľudí má prístup k vášmu firmnému profilu, tým menej je pravdepodobné, že ho niekto napadne. Prístup udelte len vlastníkom a správcom, bez ktorých sa správa toho profilu nezaobíde. Čiže to, s tými som sa riadil a nedával tam prístup veľa ľuďom, lebo neviete nikdy, čo sa môže vlastne zle stať. A zároveň som si pozrel, že čo sa dá, na čo zase Google Business Profile upozorňuje. Dávajte si pozor na telefonické hovory, e-maily alebo textové správy, ktoré ponúkajú pomoc s profilom výmenou za peniaze, môžu to byť osoby alebo firmy, ktoré tvrdia, že sú z týmu podpory Google alebo zamestnancami Google. Čiže upozorňujeme, že Google si za túto službu neúčtuje žiadne poplatky, takže aj Google sám vlastne varuje ľudí pred tým. Dokonca tu je možnosť sťažovať sa na tretiu stranu službe Google Business Profile, a rovno je tu na to špeciálny formulár, čiže je tu vypísané, čo všetko máte uviesť, čo vlastne, aké porušenia si zaznamenali. Čiže ak ste sa s tým stretli, neváhajte, nahláste to, my so Zdenkom sme to spravili v minulosti,
Několikrát minimálně. A ještě jedna věc, mě k tomu napadla. Prosím vás, dávejte bacha. My máme nějaký malý klienty a my si o to správcovství říkáme jinak, že vám přijde e-mail. A vlastně, když nevíte, tak ho neodmítejte, protože my se do toho profilu potom jako nedostaneme. To je ta ochrana, kde vlastně se nám stalo, že klient omylem odmítnul. My jsme se tam mohli přihlásit jako až po měsíci znova. Mm-hmm. Jo, takže je to o tom, že on tam ani nemohl přidat to naše číslo, jak jsi to tady ukazoval. Tak to naše ID, protože si kapku přihnil polívčičku Digisolu, naučilo Basta Digital používat adminský účet v rámci firmních profilů na Google. Honza říkal, jako, proč to vůbec má být. A vlastně já si myslím, že potom krásně jakoby pochopil, jaký to má jakoby důsledky a přidanou hodnotu. No, takže ta informace je ta, vždycky, když chcete spolupracovat s nějakou firmou, tak dávejte bacha a neodmítejte to hned a radši zavolejte. A proto, když nevíte, tak proto tam je to telefonní číslo anebo ten e-mail, abyste si to ověřili, jestli to je vůbec pravda, jestli jo nebo ne. Ano, a potom to odmítejte. Tak. Dobre, tak to bolo vyčerpaná téma dnešného webináru. Trošku sme to pretiahli o 6 minút. Predtým, ako vám dám možnosť klásť otázky, ale teda samozrejme ste ich mohli písať počas celého času cez Slido, tak sa vás pýtame, hoď máme na vymýšľané niekoľko ešte tém. Úprimne poviem, že som nedávno použil ChatGPT na to, aby som vybrainstormoval nejaké témy a veľmi sa im páčia tie témy, ktoré sú ďalej vymyslené na Google Business Profile webinár, teda Google Business Profile 101, ale pýtam sa vás, aké témy o Google Business Profile vás zaujímajú najviac a keď sa s nami podelíte, my ešte chvíľku sa tu budeme baviť, tak možno, že niečo z toho zaradíme, čiže môžete písať cez Slido a nám sa to tu zobrazí aj teda ostatným účastníkom tohto webináru, takže počkáme, či niekto začne písať. Ale teda mne sa veľmi páčilo napríklad to, že ako vlastne zase dá pracovať so štatistikami Google Business Profile. Ja si to tu otvorím a môžeme to tu aj, kým tam niekto bude písať, môžeme to tu aj prebrať. Zatiaľ vidím, že nikto nepíše a keď nikto nevie písať, tak sa rovno posunieme na otázky. Ale že čo som ja povymýšľal spolu s ChatGPT, tak bolo, že použite štatistik, potom, že to sa mi veľmi páčilo, potom, že optimalizácie obsahu, kde by sa dalo riešiť práve tipy na tvorbu kvalitného obsahu pre váš profil, vrátane fotografií, príspevkov a aktualizácií, čiže tam ma zaujali aj tie fotografie, že o tom by sa dalo, o tom sme veľmi nehovorili, hovorili sme, že ty vieš robiť 3 a 60, ale nehovorili sme veľmi o tom, že aké fotky, či je nevyhnutné mať profi fotografa, alebo môže reštaurácie niečo nafotiť aj na mobil, ako fotiť jedla a tak ďalej, že čo všetko sa vlastne do toho dá dať. A tak ďalej. Veľmi sa mi páčila aj možnosť mať tému, ako integrovať Google Business Profile s ďalšími Google službami, ako je napríklad Google Ads a podobne. A tak. Takže to sú veci, čo mne napadli a ChatGPT. A tuto niekto píše, či majú príspevky v profiloch význam, to sme už riešili, anonymný účastník nášho webinára, majú význam a riešili sme to na, neviem, či treťom alebo štvrtom webinári, podľa mňa. Ano, a teď ještě vlastně v Americe se testuje, nebo spustil Google to, že vlastně on upřednostňuje ve vyhledávání, v lokálním vyhledávání vlastně biznesy, který mají ty příspěvky. Ono vlastně v rámci těch příspěvků se dají dát i akce. Ty, když máš jako akci třeba na weekend, a daný člověk vyhledává třeba restauraci, kam se chce najíst a teď se mu tam, jako máš tam, neplatíš si Google Ads reklamu v rámci vlastně lokálního vyhledávání na to místo, ale máš tam tu akci,
tak se ti zobrazí prostě mezi, jako mezi prvníma. Mm-hmm. Jo, takže je to důležitý a ty příspěvky v dlouhodobém horizontu vás jakoby posouvají jako napředu, dopředu. Vemte si to, že jak tady Honza vzpomínal, Vinařství Medek, děláme, máme krásnou jako případovou studii na našem webu a děláme to od roku 2018, ty příspěvky. Jo, a vidím jako to, že to má v rámci lokálního SEA jako nějaké jako důsledky a pozitivní. A je to, já z Google mapy jako takový celek beru jako další sociální síť. To si furt hromada jako firm a agentur neuvědomuje. A je to jako důležitý, jo. Dobre, ještě zde ti dám 3 minuty na odpovedanie otázky, ako postupovať pri deaktivovaných profiloch, pretože ja sa spiechám niekam inam a už sme pretiahli aj tak čas. Čiže niekto sa pýta, ako postupovať pri deaktivovanom profile, čiže asi myslí suspendovanom. Deaktivácii profilu, tam zase je to strašne ťažký jako říct takhle, jako jak ja říkám, prostě, že bych vařil z vody, tam záleží strašně, jestli je to jakoby pozastavení měkký nebo tvrdý a jo, a co se tam jako, co se tam porušilo, protože podle toho se jako postupuje. Jo, takže tohle napsat nám třeba do mailu, kontakty máte, a můžem to jako vyřešit, ale takhle se na to nedá odpovědět. No, ale vo všeobecnosti platí, že treba zjistit důvod suspendácie a napravit ho a potom je na to normálně nějaký formulár v Google Business Profile Help, kde se můžete jakože odvolat, tak pojezd, alebo požiadať o tu prehodnotenie tej deaktivácie alebo suspendácie, ale predtým je nevyhnutné odstraniť tie problémy. Nie, ano, že, to, nie to že len akože urobiť to len tak z fleku, že tak však suspendovali, tak chcem to naspäť, tam je na to väčšinou nejaký dôvod. Čiže, ano, a keď pokiaľ sledujete naše webináre, tak tie dôvody sme už veľakrát spomínali, že môžete mať napríklad nesprávny názov alebo nejaké iné porušenie pravidiel a to môže byť dôvod tej suspendácie. Dobre, ďakujeme veľmi pekne. Dneska sme prvýkrát cez Google Meet, tak to, čo som chcel ešte možno, že ukázať, ale skôr som vám chcel povedať, že nás čaká kratšia prestávka s Google Business Profile webinármi. So Zdenkom sme si povedali, že najbližší urobíme asi až v novém roce, čiže aby ste aj vy si oddychli od nás a my prichystáme ešte zaujímavejšie témy a tešíme sa na vás zase na budúce. Ďakujeme pekne. Majte sa. Zdarec.